Ak hľadáte nové bývanie priamo v Bratislave na Vinohradoch s atmosférou rodinného domu a so vstupom priamo do lesa, tak táto ponuka je určená priamo pre vás. Poďte sa na ňu so mnou pozrieť. Rodinný dom s 3 bytovými jednotkami je postavený na pozemku o rozlohe 1136 m2. Z 3 bytových jednotiek je dostupný ešte trojizbový byt o výmere 85 m2 a štvorizbový byt o výmere 95 m2. Pri stavbe boli použité akustické tehly medzi bytovými jednotkami, tepelné čerpadlo zabezpečuje vykurovanie bytových jednotiek podlahovými rozvodmi, jednotlivým bytom prislúchajú 2 parkovacie státia a samozrejmosťou sú exteriérové žalúzie. A ako môžete vidieť, interiér je v stave holobyt, ale developer ponúka možnosť dorobenia do štandardu podľa vašich predstav. Ak vás táto ponuka zaujala, tak mi zavolajte. Moje meno je Rastislav Horňák a som z Radov Reality.